krajine, kde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o nej spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta sletom sem i tam. Stále za ňou utekám. Ak dnes k nám letí naša kamarátka Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Mája, naša včielka Mája. Mája, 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 leď rýchlo priamo k nám. Ach, to je horúčava na nevydržanie. Nevidí sa aj vám, že tá spara je už neznesiteľná? Prestaň s tým, prosím ťa. Prečo? Povedal som niečo zlé. V tej horúčave by nebolo ani divu, keby som trepal 2 na 3. Nehovor už o horúčave. Musíš ju stále pripomínať. Najradšej by som niekam ušiel. Maja, zdá sa mi, že Vilko dostal úpal. Vilko, musíš vydržať, všetky nám je teplo. Aká horúčava. Volám sa síce dažďovka, ale ani to mi nepomáha. Ak ešte stúpne teplota, ja to nevydržím. Myslím, že mám nápad. Pri potoku by mal byť príjemný chládok. Máš pravdu, Flim. Tak poďme tá, ponáhľajme sa, aby sme si našli dobré miesto. Rýchlo. Ako vieš rýchlo utekať, keď sa... Rýchlo, rýchlo, k vode, rýchlo. Čo ti je, Flip, ty nejdeš s nami? Nie, ja si radšej zdriemnem tu. To je ale horúčava. Ako sa potím, okuliare mám celkom zarosené. Pozrite na lenivého Vilka, ako beží v tejto horúčave. Trénuješ maratón? Nie, ideme sa ochladiť dolu k potoku. To je nápad, idem s vami. Keď sa občerstvíme v potoku, hneď sa budeme cítiť oveľa lepšie. Áno, okúpeme sa a nebude nám teplo. Okúpeme sa. Daj pozor, keď sa ti nám očia krídla, nebudeš môcť lietať. Len sa neboj, Maja. V tejto horúčave mi usknú raz, dva. Ja som prvý. Tak a teraz ukážem davu moje super dvojité salto s polovičným obratom a saltom vzad. To som od vás nečakal. Necháte nás skočiť a nepoviete, že tu nie je voda. Má pravdu, takéto správanie musím označiť ako chuligánstvo. Chceli sme vás varovať, ale už ste boli hlavami v bahne a nepočuli ste Okrem nás. toho ani my sami nechápeme, kam sa odrazu stratila voda. Ako to myslíš, že sa voda odrazu stratila? No, teda... Včera večer sme tu ešte plávali pri mesiačiku a dnes, ako vidíš, tu nie je ani kvapka vody. Zrazu bola preč? To je zvláštne. A nemohla sa voda v tej príšernej horúčave jednoducho vypariť? Ak sa môžem k tomu vyjadriť, zdá sa mi to viac než nepravdepodobné. Už to mám. Niekto mal taký obrovský smet, že vypil všetku vodu. To nie je možné, Vilko.
podľa môjho názoru príčinu náhlej straty vody treba hľadať niekde povyše. Možno ju zavidelo zosunutie pôdy, alebo vyvrátený strom. Nemôžem to tvrdiť z istotou, ale čo si zablokovalo rieku? Preto navrhujem, aby sme začali skúmať riečište proti prúdu. Tá myš má zase pravdu. Prosím ťa, Alexander, chod sa tam pozrieť. A keď nájdeš príčinu, tak zariaď, aby zase tiekla voda. Tak hor sa do práce, Vilko. Mám ísť s tebou? No dobre, tak teda idem. Počkajte, idem s vami. Výborne, pripoj sa k našej výskumnej skupine. Výskumnej skupine? Myslela som si, že sa tam chcete iba pozrieť, ale predtým by ste sa mali očistiť. Viete, ako vyzeráte? Keď vás uvidia susedia, tak sa vás naľakajú. Pomoc! Dve obludy, strašné! Maja, utekaj, strašne, a tu dve obludy. Tvoj najmilší, prečo ma tu nechceš nechať s nimi samú? Maja, stalo sa niečo? Kto to tu tak strašne kričal? Už je to v poriadku, ponáhľajte sa. No dobre. Nepríjemné blato. Ponáhľajte sa, čo tam robíte tak dlho? Rýchlo, lebo vás tie oblúdy zmárnia. Obludy? No tak ja už idem. No prosím, ani tu nie je voda. No, ešte tu troška zostalo. Rýchlo sa okúp, lebo o chvíľku tu bude všetko obsadené. No, čo som povedal? No toto? To je on, kvôli nemu nemáme vodu. Veď ja sa s ním hneď Myslíš, že to má porozprávam. zmysel? Myslím, že si ešte čosi pamätám z univerzitných prednášok o vodnom práve. Áno, máte pravdu, ja som postavil hrádzu. Volám sa Boris a som Bobor. Ak o tom neviete, my si vždy, nech by to bolo kdekoľvek na svete, musíme postaviť hrádzu pre svoje deti. To je síce pekné, že ste sa rozhodli postaviť tú hrádzu, Áno, ale... urobil som ju celkom peknú však. Musíte si ale uvedomiť, že je to moja prvá hrádza. Dúfam, že sa bude mojej žene páčiť. Vám sa páči? Ešte nie je celkom tesná. Ako som povedal, je to moje prvé dielo, keďže som sa iba prednedávnom oženil. Nuž nie je asi celkom dokonalá. Takže vy ste mladomanžel, to vám srdečne blahoželám. Obaja sme veľmi šťastní. Aj vy by ste sa mali oženiť. Je to nádherné. Čo je? Veď vieš, čo mu máš povedať? Ale áno, viem. Mimochodom, čo odo mňa chcete? Chceli by sme, aby si zmenil svoje rozhodnutie a hrádzu strhol. Čože? Ani myslieť. Okamžite odtiaľto odíďte a nechajte ma na pokoji. Odkedy si postavil hrádzu, hmyz na lúke nemá ani kvapku vody a v tejto horúčave je to neznesiteľné. Tak je, a ja som padol do bahna a vyzeral som ako prasiatko. Nekričte tak. Zdá sa mi, že neviete, o čom hovoríte. Po prvé, my bobri musíme stavať hrádze a po druhé, je to moja prvá stavba a preto sa tu nič búrať nebude. A nešťastie toľkého hmyzu ťa vôbec nezaujíma však? Nešťastie? Boris, čo je? Čo tam robíš? Nepočujem ťa pracovať. S kým sa to rozprávaš? Utekajte, keď vás uvidí, bude oheň na zbrane. To sú ale spôsoby. Taká drzosť na neuverenie. Ako si môže také niečo dovoliť? Pokazme mu tu jeho hrádzu. Ticho, vypočujte ma, vymyslel som vynikajúci bojový plán. Potrebujem k tomu termitov, ako ešte? Ach, áno, svetlušky. Hneď sa dáme do práce, všetko sa nám podarí, uvidíte.
Už sme tu, teraz buďte ticho. A mraky prišli ako na zavolanie. Prečo ste rozsvietili? Zhasnite, zhasnite! Musíte robiť iba to, čo vám poviem, rozumiete? Po jednom zídete k hrádzi a začnete ju rozhlodávať. Svetlušky vám budú svietiť. Pri najmenšom hluku zhasnite lampy, rozumeli ste? A teraz! Pripraviť sa! Štart! Vynikajúce. Ozajstná pochuťka. Našiel som kúsok červeného smreka, ten je najlepší. Aby ťa Bobor nezačul. Nech ma počuje. Myslím, že to už stačí. Zastavte prácu a vráťte sa. To je dobre. Čak praskne hrádza a voda ťa strhne. Myslíš? Vilko, pomôž mi, vytiahneme ho. Ale sú pažraví. Vládzeš Maja, je ťažký až. Je to. Hrádza už praská. Ako sa to mohlo stať? Veď som pracoval tak dôkladne. Od samého začiatku som neverila, že dokážeš čosi dobré urobiť. Neverím, to nie je možné. Niekto to musel pokaziť. To som si mohol myslieť. Vyzerá to, že tu boli termiti. Potichu. Je tu niekto? Boris, zatvor dvere. Je tu prievan. Poď nu, dnes už aj tak nič Už neurobí. idem, Zlatko. Včera večer tu predsa voda tiekla prúdom. Len sa pozrite, celá hrádza je znovu utesnená. O nie, my tam už nejdeme, máme toho dosť. Celú noc nás drevo tlačilo v žalúdku. Keby ste sa náhodou dozvedeli, že spracúva iné stromy, tak nás môžete zase zavolať. Teraz by sme potrebovali termitov, čo sa živia bahnom. Nežartuj, Vilko. Myslím, že som na to prišiel. Pôjdeme poprosiť o pomoc Maxa a jeho rodinu. Veľmi milé od vás, že ste prišli tak rýchlo. Teraz pracujte, ako som vám vysvetlil. Dobre? Môžeš sa na nás spoľahnúť. Vidíš, pôjde to. Vidím, že sa na mňa dá spoľahnúť. Boris, kde si? Počujem, ako nejakou dierou preteká voda. Naozaj? Musím sa na to pozrieť. Máš pravdu, miláčik. Tak čo je? Hneď, poklad môj. Hneď sa pozriem. Teda toto? Nechápem to.
A tu tiež. A ďalšia diera. A ešte ďalšia. Tak. Pomaly, ale iste mi začína ísť na nervy. Ako dlho takto vydržíme? Ak proti tomu nič nepodnikneme, všetci zahynieme od smedu. Ak neprestane, musíme ho vyhnať. Jasné, vyhoďte ho, toho nestraníka. Upokojte sa, možno sa s ním dá dohodnúť po dobrom. Vždy, ak je to len trochu možné, treba sa dohodnúť. Neverím, že to, čo sme doteraz urobili, bola najlepšia cesta. Najlepšie by bolo ešte raz sa s ním porozprávať. To hovoríš ty, čo sa na neho tak hneváš? Nemôžeme ísť hlavou proti múru. Okrem toho tú hrádzu tak spevnil, že sa už nedá nejako strhnúť. Myslíš? Dažďovky i termiti sú už bezmocní. Spevňoval by hrádzu stále znova. Nemalo by to konca kraja. Ale čo si musíme podniknúť? Bez vody čoskoro zahynieme. Aká prekrásna hrádza. Vedela som, že to dokážeš, miláčik. Už som stihol vymeniť všetok červený smrek za dubové kmene. Všetky diery som zamazal hlinou, takže už nebude nikde pretekať voda. Také len mám šťastie, že som si ťa vzala za muža. Také niečo by iný nepostavil. Len sa pozri, koľko vody zadrží. Nie, že odpadneš, Vilko. Už sa nevládzem ani pohnúť. Staré včelie príslovie hovorí, s prázdnym brúškom nemá zmysel niečo robiť. Taký som smedný, že asi čoskoro umriem. Myslíš, že ja nie som? Pozrite, tu zostalo troška vody. Voda. Dobre, poriadne sa napíte. Ja sa zatiaľ pokúsim s ním dohovoriť. Tak veľa šťastia, ale po dobrodky, počuješ? Hej, dobre. Ešte aj to, čo to urobil, veď zaleje celú lúku. Boris, otvorte dvere! Otvorte, počujete? Kto je tam? Boris, čo to znamená? Áno, tu som. Čo odo mňa chceš? Poď, pozri, čo si tu narobil. No, čo na to povieš? Ejha, to je nepríjemné. Keď hrádza povolí, vytvorí sa obrovská vlna a všetko zaleje. Tomu treba zabrániť. A to som nepomyslel. Máš pravdu, musím niečo urobiť. Čo sa stalo, Boris? Ale hádam, to vydrží. Čo je to zemetrasenie? Zvláštne, veľmi zvláštne, takéto niečo som ešte nezažil. To je strašné, na tejto lúke nebude už nikdy pokoj. Ja sa bojím, od strachu som ochrnul. Nemôžem roztiahnuť krydielka. Hrádza o chvíľu povolí. Musím varovať svojich priateľov. Hrádza sa pretrhla. Utekajte, hrádza sa pretrhla. Utekajte, zachráňte sa. Hrádza sa pretrhla, utekajte, lebo sa utopíte. Zachráňte sa. Pomoc! Zoberte ma so sebou! Sám sa hore nedostanem, ako mám lístky, sú takí malí!
a dva, raz, dva, raz a dva. To je Flipov klobúk. Áno. Nie, nie, nie. Úbohý Flip, Milko a Alexander. Úsmech! Čudujete sa! Oni to sú. Áno, to sú oni. Hurá, hurá! Taký som mala o vás strach. Máš niečo pod zubma, ja umieram od hladu. Ale aspoň smední nie sme, napili sme sa aj do zásoby. Prepáčte, prosím, to ja som chcela, aby Boris postavil hrádzu práve tu. Môj miláčik je celkom nevinný. S manželkou sme sa poradili, že novú hrádzu si postavíme dolu na rieke. To sa mi páči. Tak dovidenia a nespomínajte na nás v zlom. Dovidenia. Dovidenia a postavte si peknú hrádzu. Počul si? Peknú hrádzu. Aspoň takú, ako bola táto. Postavím ti ešte krajšiu hrádzu, miláčik. A dom poriadne vysoko, aby som mala pekný výhľad. Pravda, že miláčik? Až na slnečnom mieste, aby tam bol čerstvý vzduch. Áno, áno, všetko bude, ako si želáš. A čo bude na budúce? Na lúke divých makov sa objaví detský balón. Alexander sa rozhodne, že ho vylepší tak, aby chrobáčiky mohli na ňom vzlietnúť. Medzi tým ale obyvateľov lúky divých makov začne obťažovať banda chuligánov, komárov. A ako by to nestačilo, príde ešte strašná výchrica. A ako sa to všetko skončí? To uvidíte na budúce. Dovidenia, milé deti.